Predstav si, že otvoríš hrobku starú viac než 3300 rokov a nájdeš zlato, aké svet dovtedy nevidel. Dnes sa spolu pozrieme na výstavu Tutanchamón, ktorá sa aktuálne nachádza v Bratislave. Jedná sa o jedného z najslávnejších faraónov Egypta, i keď za svoj krátky život toho veľa nedosiahol a slávnym sa stal až po svojej smrti. Tak poďme sa na to pozrieť. Čo vlastne na výstave uvidíte? Hlavne je tam rekonštrukcia hrobky v mierke 1:1 s vernými replikami pokladov, ktoré sa v tejto hrobke nachádzali. Rôzne šperky, sochy, aj zlatá maska, sarkofágy. Rovnako aj vysvetlenie, ako bola hrobka objavená Howardom Carterom v roku 1922. Hneď pri vstupe dostanete audio sprievodcu, takže tí, ktorým sa väčšinou nechce čítať všetky tie popisy, tak to majú uľahčené, tak to si pri každom artefakte viete pustiť kvázi obkec, aby ste sa dozvedeli všetko dôležité. Čo je dôležité vedieť je, že tieto artefakty nie sú originály z Egypta, ale ide o verné repliky pokladov, nakoľko originály sú prísne chránené v Káhire a nesmú odtiaľ odísť. Ale napriek tomu, že sa jedná o repliky, tak musím uznať, že sú naozaj krásne vypracované, presne do detailov podľa originálu. Čiže určite odporúčam, ak ste fanatici do starovekého Egypta a všetko, čo s ním súvisí, určite si to užijete. Aj tí, čo nie sú závislí na Egypte, prídu na svoje. Je to veľmi pekne prepracované. Dali si na tom záležať. My sme sa chceli vyhnúť davom, tak sme išli cez týždeň do obeda, čo je vlastne najvýhodnejšie. Vtedy tá stupenka stojí na osobu 15 €. Cez víkendy stojí 17. Ale tiež sme to veľmi nedomysleli, nakoľko cez týždeň do obeda tam chodia školy na exkurzie, takže tým davom sme sa naozaj nevyhli. Nakoniec to nebola až taká katastrofa, keďže tie decká to bohvie ako nezaujímalo, takže nás krásne predbehli a mohli sme si v kľude pozrieť každý artefakt do detailov. Najzaujímavejšie boli repliky sarkofágov, ktorých bolo niekoľko. A naozaj ma fascinovalo, ako každý jeden ornament a každá kresbička a všetky tie detaily, ktoré tam sú, boli veľmi významné pre Egypťanov a bolo to naozaj neskutočné. Nesmela chýbať ani slávna zlatá maska Tutanchamóna. Oplatí sa výstavu navštíviť? Určite áno. Aj keď nejde o originály, výstava je vizuálne zaujímavá, informatívna, poučná, vhodná aj pre ľudí, ktorí sa o históriu bežne nezaujímajú. Je to asi jeden z tých lepších spôsobov, ako sa priblížiť starovekému Egyptu bez toho, aby ste reálne do Egypta cestovali.
Ak ťa teda fascinuje staroveký Egypt, tak šup na výstavu. Bude trvať ešte do apríla 2026. Ak sa ti videjko páčilo, môžeš dať like, koment, odber, čokoľvek a vidíme sa pri ďalšom videjku. Čauky, čauky!